Pekný večer všetkým zalúbeným, ale hlavne tým, ktorí sa rozhodli zapojiť sa do žrebovania o skvelé valentínske ceny. No a tie valentínske ceny venuje aj Hotel Bankov. No ja vedľa seba už vítam riaditeľku Hotela Bankova Adrianu Hurovú. Dobrý večer. Dobrý večer. Hotel Bankov patrí medzi hotely s niekoľkoročnou tradíciou. Prečo si myslíte, prečo sem ľudia tak radi chodia? Tak prečo sem chodia? Pozrite sa okolo. Je to miesto, ktoré je v tichom, krásnom prostredí. Je skutočne stvorené na relax a oddych, takže ho vyhľadávajú nielen Košičania, ale aj zahraniční hostia, ktorí sem často prichádzajú. No a tento hotel sa stane na jeden večer nezabudnutelným pre niekoho, koho televízia Naša sa rozhodla vybrať bez žrebovania. Ide o pána Michvocika, ktorému vzal požiar život nad hlavou. No a dodnes sa z týchto nešťastných udalostí spamätáva. Takže, čo by ste mu zaželali? Samozrejme, dúfam, že jeho budúcnosť bude priaznivejšia. Ja verím, že si pobyt na hoteli Bankov užije, že tu naberie veľa síl a novej energie a verím, že ten budúci rok, ako aj tie nastávajúce, budú pre ňo už iba lepšie a pozitívnejšie. Takže, pán Michvocik, všetko dobré, užite si pobyt v našom hoteli. Krásny večer všetkým zaľúbeným, ale hlavne tým, ktorí sa rozhodli zapojiť do žrebovania s televíziou Naša o krásne valentínske ceny. Je pekné, že chcete obdarovať svojho milovaného. No a ceny, ktoré do žrebovania ponúkla reštaurácia Kamelot, dnes odovzdá pán Gubko. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Tak pán Gubko, aké máte na zajtra na Valentína pripravené menu pre hostí? Tak naši kuchári si pripravili, keďže to je deň zaľúbených, tak si pripravili sladké prekvapenie. Máv z bielej čokolády na citrusovom žele a jahodovým kaviarom. Poďme teda žrebovať. Môžeme aj prečítať to želanie. Krásny valentínsky pozdrav zasielam môjmu manželovi za pekných 28 rokov, ktoré sme spolu prežili a dúfam, že ešte 28 ďalších prežijeme. Vášková Katarína. Gratulujem. Gratulujeme. No a čo vlastne táto cena obsahuje? Táto cena obsahuje večeru pre dvoch v našom peknom prostredí reštaurácie Kamelot. Na Valentína však. Gratulujeme. No a cenu si môžete vyzdvihnúť na Hutnickej 1 v televízii Naša. Gratulujeme a prajeme krásny valentínsky večer. Krásny večer všetkým zaľúbeným, ale hlavne tým, ktorí sa rozhodli zapojiť sa do žrebovania s televíziou Naša o valentínske ceny. Nachádzame sa na moste zaľúbených pri Mestskom parku v Košiciach. No a práve na tomto mieste dnes vyžrebujeme dvoch, ktorí si užijú skvelý večer v reštaurácii Bambo Sushi a Grill Bar. A teraz sa už poďme pozrieť na tú prvú cenu, ktorú venuje reštaurácia Bambo Sushi a Grill Bar a dnes nám ju vyžrebuje Jarka. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak môžeme ísť na to. Tak, ja vám podržím košík. A poďme to prečítať, to valentínske želanie. Pre svoju betku. Ihla potrebuje látku, dieťa svoju matku, anjeli kúsok neba, no a ja a naše deti potrebujeme iba teba. Krásneho Valentína od Tono, Košice. Gratulujem. Aj my gratulujeme, no a poďme ešte na tú druhú cenu, ktorú venuje Bambo Sushi a Grill Bar. Dnes budú až dvaja výhercovia. No, to je niečo dlhšie. No. Môjmu milovanému. Už je to pekných pár rokov, čo stále znie súzvuk našich krokov. Tvoje bosky a objatie stále hreje. Sú to vzácne chvíle, sviatok, nič krajšie nie je. Ďakujem za lásku, ktorú mi dávaš, v srdci ju chovám. Ďakujem za pomoc a za všetko, čo vďaka tebe mám. Tak ako vtedy, pozerám ti do očí, nič sa nezmenilo, vidím v nich lásku všetkých storočí, vždy ma to povzbudilo. Aj moja láska k tebe je nekonečná, až do konca mojich dní je večná. Tvoja Valentínka. A ešte jedna poznámočka, kto túži po láske, lásky sa dočká, ale keď láska ide vám v ústrety, neváhajte, bežte za ňou, nestrácajte čas, aby len tak neprešla nezbadaná okolo vás. Čačová.
Gratulujem. Krásne, gratulujeme. No a ja vám, pani Jarka, ďakujem, že ste mi pomohli s týmto, aj vám želám krásneho Valentína. Ďakujem aj vám napodobne. Všetkým blahoželáme, no a ceny si môžete vyzdvihnúť v redakcii televízie Naša na Hutníckej ulici číslo 1. No a vám želám ešte krásny valentínsky večer. Dovidenia. Valentínske ceny venovali Hotel Bankov, elegantný štvorhviezdičkový hotel s podmanivou atmosférou, štýlom a noblesou v lone prírody so 145-ročnou tradíciou. Hotel Bankov venuje darčekovú poukážku na hotelové služby. Vstup do wellness s bazénom, fínskou saunou a infrasaunou, na masérske služby, chutnú večeru alebo ubytovacie služby. Reštaurácia Bambus Sushi a Grill Bar na hlavnej 78 venuje poukážku na večeru pre 2 osoby s možnosťou výberu špecialít ázijskej kuchyne v príjemnom, decentnom a štýlovom prostredí. Voucher pre 2 osoby venuje dobová reštaurácia Kamelot na Kováčskej 19 v Košiciach.